História ŽOS Trnava sa začína na začiatku 20. storočia. V roku 1924 sa v Trnave otvárajú prvé dielne, ktoré dostávajú názov Vozovka Trnava. Tieto dielne sa stávajú základom pre rozvoj železničných opravární na Slovensku. Len o rok na to, v auguste 1925, prebieha prvá revízia nákladného vozňa CRN 111 885. Tento moment sa stáva základným kameňom pre budúci rozvoj podniku. V 50. rokoch 20. storočia výrazne rastú kapacity. V roku 1951 dielne opravujú nielen nákladné vozne, ale aj osobné vozne a cestné automobily. Podnik dosahuje až 3500 revízií nákladných vozňov ročne. Rok 1960 prináša ďalšie rozšírenie portfólia. Okrem vozňov sa začínajú opravovať aj žeriavy, čo potvrdzuje význam podniku pre železničnú dopravu. Po roku 1968 sa spoločnosť púšťa do rozsiahlej renovácie podniku. Kapacity opravovne sa zvyšujú až na 16 000 revízií nákladných vozňov ročne, čo je neodmysliteľná pomoc pre československé štátne dráhy. Rozdelenie Československa v roku 1993 znamená pre podnik pokles výkonov. ŽOS Trnava reaguje vytvorením divízie osobných vozňov a rozšíruje strojárenskú výrobu. V roku 1994 prebieha privatizácia a transformácia. Vzniká ŽOS Trnava, akciová spoločnosť a rozvíja moderné výrobné a opravárenské programy. V roku 2005 nastáva významný míľnik. V novovybudovanej hale sa začína výroba nových nákladných vozňov, čo posúva spoločnosť do ďalšej fázy rozvoja. V roku 2008 spoločnosť expanduje a získava ŽOS Zvolen, čím rozširuje svoje pôsobenie na revízie a modernizácie hnacích dráhových vozidiel. Dnes, v roku 2024, je ŽOS Trnava akciová spoločnosť najväčšou dielňou na opravy železničných vozňov v strednej Európe. Jej moderné technologické kapacity, bohatá história a inovatívny prístup sú základom úspechu a budúcnosti spoločnosti. V ŽOSke som začal pracovať od roku 1970. 54 rokov. No, ja mám vynikajúci kolektív. Keby som takéto vynikajúci kolektív nebol, tak určite tu tak dlho nepracujem. Dostal som sa k ŽOSke vlastne vďaka škole a vďaka otcovi, že už tu pracuje. Zaujímala ma táto fabrika, keďže som Trnavák, poznám ho od malička a lákalo ma to vždycky sem ísť ako keby pracovať. No. Áno, mám tu jedného syna, ktorý tu pracuje, ktorý je zamestnaný a druhý ešte chodí do školy, ale ten brigáduje. Baví ma tá práca s tými ľuďmi. Je síce, myslím si, že jedna z tých najťažších prác, ktorú teda ja osobne poznám, ale tá práca s tými ľuďmi má vlastne nejako náplná. Každý deň sú nové výzvy, je to živý proces, vlastne každý deň niečo nové. Do ŽOS Trnava som nastúpil v roku 2007 a od roku 2013 pracujem ako vedúci prevádzky osobných vozňov. Ak chceme ostať v oblasti oprav a novovýroby osobných vozňov konkurencieschopní, musíme veľmi pozorne sledovať všetky trendy v oblasti inovácií. To znamená, že aj teraz sa nachádzame v hale, ktorá je v ŽOS Trnava najnovšia, najmodernejšia. Okrem iného je vybavená aj vysokonapäťovou skúšobňou. Máme tu v podstate všetko vybavenie na to, aby sme dokázali vykonávať novovýrobu týchto jednotiek, ale samozrejme doba ide dopredu, takže sledujeme aktuálne trendy a v prípade potreby firma okamžite investuje do ďalšieho vybavenia, do ďalšieho náradia, tak aby sme boli schopní pokryť celý rozsah novovýroby a oprav týchto vozidiel. Inovácie a nejaký progres vnímam, a hlavne za posledné obdobie. Momentálne sme prešli veľkou rekonštrukciou časť nášho zariadenia. Vnímam, že ten progres je a tá inovácia je cítiť v tej linke. Som absolútne presvedčený, že pre túto firmu sú najdôležitejší ľudia, zamestnanci. Je to to najdôležitejšie a najvzácnejšie, čo tu máme. Zaučajú ma páni, ktorí tu sú už
od vyučenia takisto a tí skúsenosti sú u nich na úplne ináčom leveli a keď som prišiel ako nový človek, tak všetko ma zaučili, poukazovali čo a ako to funguje a úplne super kolektív sme tam. Vzťah? Ja si myslím, že je výborný. My sme dobrý kolektív, ja si nesťažujem. Vždycky sme boli a myslím si, že aj sme. Keď niekto niečo nevie, ideme, pomáhame si jeden druhému, jak sa dá. Na Žoske ma fascinuje vlastne tá jej veľkosť a rozsah prác, ktoré sa tu konajú. Je to úctyhodné, že tá Žoska vydržala 100 rokov, pretože veľa podnikov aj v Trnave, v Trnavskom okrese popadalo a teda želáme, aby jej to vydržalo ešte minimálne ďalších 100 rokov. Aby bolo čo najviac roboty pre zamestnancov a aby ešte ďalších 100 rokov vydržala. Žoske prajem v prvom rade všetko najlepšie k storočnici. Nech tu je ešte stále ďalších 100 rokov a veľa úspechov na celosvetovom trhu a výrobnom trhu a nech je tu veľa roboty pre ľudí a nech sa príde čo najviacej ľudí. Osobne som toho dôkazom, že z tých 100 rokov v podstate tu mám odpracovaných 29. Verím, že sa nájde viac a viac takých zamestnancov, ktorí budú alebo prispejú nejakou štvrtoročničou a budú súčasťou tohto podniku. No, Žoske, nech sa darí, nech pokračuje stále lepšie a lepšie. Ja by som Žos Trnava zažal len to najlepšie. Ale čo je najdôležitejšie, čo považujem za najdôležitejšie, tak je spokojní, lojálni zamestnanci na všetkých úrovniach. Silu, správne stratégie pre prekonanie prípadných prekážok a samozrejme spokojných zákazníkov. Firma Žos to nie je len firma, to nie je len zamestnanie, to je o mnoho viacej a je tu veľa srdciarov a tí ľudia si to zaslúžia. Pri príležitosti tohto okrúhleho výročia by som Žoske chcel zaželať ďalších 100 rokov inovácií, aby tu ešte aj o 100 rokov sa vyrábali a opravovali nielen osobné vozne a taktiež by som jej chcel zaželať veľa zanietených zamestnancov na pozíciách od top managementu cez riadiacich pracovníkov, majstrov až po tých výrobných robotníkov, ktorí s náradím v ruke prinášajú tú pridanú hodnotu. To je vlastne tá soľ tohto podniku. Ďakujem aj ja. Rokov histórie, inovácie a pokroku. Dnes sme lídrami v oprave železničných vozňov v strednej Európe. Sme pripravení na ďalších 100 rokov inovácií a pokroku. S hrdosťou oslavujeme našu minulosť a tešíme sa na budúcnosť. Ďakujeme za 100 rokov dôvery a partnerstva.